Správy televízie Severka. Krajské kultúrne stredisko v Žiline v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja už tradične pripravilo výstavu prác ľudovo-umeleckých tvorcov s vianočnou tématikou. Keď už ide o tradičnú výstavu, tak máme tu aj množstvo už tradičných remesiel, rovnako množstvo tradične zapájajúcich sa remeselníkov, ale máme tu aj niekoľko nových, čo mňa teda veľmi teší, pretože vždy som rada, ak sa nám zapoja noví remeselníci, lebo to znamená, že opäť niekto ďalší sa tomu tradičnému remeslu venuje. No a máme tu tento rok možno trošičku viac drevených hračiek, drevených výrobkov, čo poteší určite najmä deti. Ale takisto sa tu nachádzajú výrobky z drôtu, zo šúpolia, takisto medovníčky, perníčky. Takže opäť tu budú mať návštevníci možnosť vidieť toho naozaj veľmi veľa. Výrobky pochádzajú aj z dielne denného psychiatrického stacionára a psychiatrického oddelenia fakultnej nemocnice s poliklinikou Žilina a zo školského internátu na Rosinskej ceste v Žiline. Títo remeselníci prichádzajú z celého Žilinského kraja, takmer zo všetkých regiónov kraja. No a zaoberajú sa jednak tradičnými technikami, ale mnohokrát ich teda kombinujú už aj s moderným umením, aby to bolo teda lákavé aj pre dnešných ľudí, dnešných návštevníkov, ktorí si asi veľmi radi možno zavesia niečo nové na stromček, niečo moderné, ale ako hovorím, tak zaoberajú sa predovšetkým teda tými tradičnými technikami. Na vernisáži predviedli pásmo vianočných piesní a hier deti z detského folklórneho súboru Lieska a zo súkromnej základnej umeleckej školy z Lietavskej Lúčky. Vtedy panenka Maria synka porodila. Táto výstava je pre verejnosť sprístupnená od 4. decembra do 18. decembra, vždy v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. Ak by mali návštevníci záujem navštíviť výstavu aj v iných hodinách, tak je možné dohodnúť sa s nami zamestnancami. No a takisto ešte teda pripravujeme veľmi zaujímavú vec, čo je už tiež tradičný koncert vianočný Pokoj ľuďom dobrej vôle, ktorý sa uskutoční 19. decembra v kostole svätej Barbory o 18. hodine. Prišli sme k vám zaspievať, zdravia, šťastia vinčovať. Nech sa vám vždy dobre darí a nech obídu vás chmári. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.